Weź tam to. Mam niejakie skręte ruki. Cicia. Ciata zieleto. Będzie tu kasa. No to jest krasne. Chala nam nie wie, tam już tych dwóch. Tam to bolo zaujímavé náhodou. Hej, ale ľahké, nie? No, to nám stalo, že čoho sa držať? Tak som sa držala len takých pod tým balvanom. No. Takých odštepíkov. Ale tam sa pekne dalo ponad ten balvan. A tam som nedočala až potom. Až potom som sa tam ponad. Pod tu na, a tady sa na ten druhý sa zavesíme.